keby mal vyplazené. Počkaj. Najlepší cumlík, tá ponožka. Bože, Si do toho dlho. utiera, vieš, že je to také... Taká drenáž. No, taká. Presne taká. Už aj zvalil ten súd. Lebo strašne s ním mixluje, no. No, už to pustil. Keď sa vytáhla pod, tak už to pustil. Aleško, toto je hami. Toto je hami. Ham? Tak. Aha, aj mama to fotí, vidíš. No, urobil si cheese. Musíš vybrať ponožku, keď chceš. Ne, vybrať ruku iba. Vieš, ja chcem, aby to... Áno, tak. Počkaj. Stále, že to mám dolu. Nehovorím. Zlaté. Nepolapiteľný. Keď ti mama nedá kúvorku chlebovú, tak musíš ponožku, že? Kúkuk, ale... Ty ho máš nabitý dobre, ak ti rýchlo. Však ale to nie je hociaký foťák. Aleš... Alešinko, Ty zlatý. ťa robíš, Aleško. Alešinko. Máš prekažku? Beh cez prekažky, že, Alešinko? Opa, čo to? No, tam sa nemáš chytiť čoho poriadne. Poj sa. Vylezie aj tak. No. Že, Alešinko, zlatý, baba ide už preč, papa. Papa. Rozčulený. Alešinko, papa. Ešte mu kývaj. Papa. Alešinko, papa. Mama Zlatý, a babo. babka.